Vítajte opäť v kuchyni Lidla. Dnes si spolu pripravíme výborný recept. Budú to zapečené morčacie prsia s gorgonzolou, jablkami a vlašskými orechami. Najskôr si pripravíme plátky z morčacieho mäsa, ktoré si maličko ešte očistíme. Hlavne treba vybrať tieto krvavé stopy a nejaké také tuhšie šlachy, ktoré by nám prekážali pri jedení. Môžeme si to takto otvoriť, celý kus toho mäsa. Tak mäso si teraz nakrájame na tenčie plátky. Ochutíme solou, černým korením. A mäso si takisto jemne naklepeme. Tak, na mäso si pripravíme panvicu, ktorú samozrejme rozohrieme. Pridáme olivový olej. Panvicu máme poriadne rozohriatú, takže mäso si môžeme začať opekať. Ďalej k mäsu si pridáme aj kúsky jablk, z ktorých odstraníme tento jadrovník. Jablčka si nakrájame na takéto kúsky. A pridáme rovno na panvicu k mäsu, pekne opekať. Takéto plátky morčacích pers sú pomerne rýchlo hotové. Trvá to zhruba tých 7-8 minút. A ako prílohu k našim morčacím prsiam si budeme pripravovať šulance so špenátom, na ktoré si najskôr nasekáme cesnak na drobno. Pripravíme si ďalšiu panvicu, na ktorú pridám takisto olivový olej, tak morčacie mäsko bude čoskoro hotové. Jablka sú takisto krásne opečené do zlatohneda, takže môžeme si ich poukladať na vrch. Teraz pridáme syr gorgonzola, takto rukami si urobíme takéto menšie kúsky a naukladáme na vrch na jablka a vypneme. Zakrieme, aby sa nám pekne syr gorgonzola rozpustil. Na rozohratú panvicu si pridáme cesnak, krátko ho orestujeme do zlatista a pridáme potom už umytý a osúšený špenát. Ale medzi tým si dáme uvariť ešte tieto šulance. K cesnaku si pridáme ešte trochu masla a pridáme špenát, ktorý ochutíme solou a černým korením. Takýto mladý špenát je takisto veľmi rýchlo hotový. Netreba ho vôbec podlievať nejakou tekutinou, pretože on obsahuje dostatok vody a zbytočne by bol potom príliš mokrý. A tiež ho stiahneme z ohňa. Špenát máme nachystaný, morčacie prsia takisto. Šulance sa varia zhruba 2 minútky, už sú hotové. A teraz ich pridáme k našemu pripravenému špenátu a dobre premiešame. A naše jedlo je skoro hotové. Môžeme si začať servírovať. Na tanier si najskôr dáme šulance so špenátom. Teraz pridáme naše výborné morčacie prsia s gorgonzolou, jablkami. Preleme výpekom. A na záver to posypeme takto rozdrvenými, už opraženými alebo orestovanými orechami na suché panvici. A naše jedlo je hotové. Vyzerá to naozaj krásne, voňa to ešte krajšie a chutí to bude takisto skvelé. Dúfam, že si to všetci skúsite radi doma, pretože naozaj na tom nie je čo pokaziť. Prajem vám dobrú chuť.